Milí diváci, dnes spoločne nahliadneme do minulosti, pretože sa budeme venovať naozaj veľmi zaujímavému remeslu drotárstvu. Ja som si dovolil pozvať Ľudmilu Mitrovú, etnografičku z Východoslovenského múzea. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Prosím ťa, ty sa špecializuješ na množstvo vecí, ale tentokrát to bude drotárstvo. Teraz v múzeu máte aj aktuálne výstavu, k tomu sa ešte dostaneme, ale poďme späť k tým koreňom. Ako to bolo s tým drotárstvom? Kedy začalo vznikať na našom území? Ako sa to ďalej vyvíjalo? Tak takéto drotárstvo, ono bolo rozdelené najmä tak lokálne a regionálne. Začalo to v 18. storočí. No a bolo to v takej tej trenčianskej stolici, preto sa tí najstarší drotári označujú ako Trenčania, ale nie sú trenčiansky. Ale je to také okolie Žilina, Byča, Kysuce. Áno, takže to také severozápad Slovenska. No a potom taká druhá menšia oblasť, pretože tá prvá bola naozaj veľká, ju tvorilo až 158 obcí. A tá druhá, ktorú tvorilo 10 obcí, bolo severne od Starej Ľubovne na Spiši. Čiže nedaleko tu u nás na východe, jasné. Áno, áno. A práve ja som za to vďačná, pretože človek tam môže robiť aj výskum a máme práve že aj odtiaľ tie zbierky. Takže je to také blízke. No, ako sa dostalo to drotárstvo aj na Spiš, tam to také jasnejšie nie je. Hovorí sa, že pravdepodobne od tých trenčianskych drotárov, keď chodili na vandrovku, sa niečo priučili a takto sa to rozšírilo. No a ako sa to dostalo k tým samotným severno-západo-slovenským drotárom, tak tam sa zase predpokladá, že na Morave boli rôzne také tie manufaktúry, výrobne na drôt a plech a takto oni sa toho chopili a začali si tým privýrabať. Čo je dôležité povedať je, že najprv to bolo také ľudové zamestnanie, pretože bolo iba takým doplnkovým sezónnym, pretože sa aj hovorilo, že až po zemiakoch, tak vtedy chodili drotáčiť, vtedy chodili na vandrovku. Na porovnanie tí spišskí drotári, tak tí vlastnili aj pôdu, takže naozaj akože po tých zemiakoch išli, ale za každým sa stále vracali k tej pôde, pričom tí trenčianskí... Tí vandrovali asi zrejme. Áno, a aj viacej, chodili viacej do sveta, to je Rusko, Amerika, Argentína. Pričom tí spisky sa držali po väčšine tak okolo takéto Rakúsko-Uhorsko, aby sa za každým mohli vrátiť. No a ešte k tomu by som asi povedala to, že teda sezónne, doplnkové, ale to hlavne z toho dôvodu, že tá pôda, tie podmienky boli nehostinné, bolo málo práce, takže naozaj to bolo pre nich veľmi ťažké, tak museli ísť. No a v tej dobe to v podstate nebola sranda ísť takto, kedy človek nemôže si napísať nejakú SMS-ku, nemôže e-mail, ani žiaden videohovor. A teda tá cesta bola veľmi neistá. A preto je to aj opradené takými množstvom magickými praktikami, ako sa snažili zaistiť jednak úspech a jednak to, aby sa vlastne aj ten dotyčný manžel, syn vrátil. Pretože väčšinou nechodili sami, chodil ten drotár a veľmi často sa to dedilo aj na syna. Alebo nejakého učňa možno mal? Áno, a ten sa nazýval tak špeciálne, že Džarek. Tieto deti mali dokonca niekedy 10-14 rokov, keď to boli polsiroty, tak aj o mnoho skôr. No a ten život bol taký ťažký, lebo naozaj chodili všade teda peši. A keď sa im podarilo prespať v maštali, tak to bol úspech, keďže to bolo zimné obdobie po zemiakoch. Takže boli radi, ak vôbec nejaký dobytok na nich dýchal a ich to zohrialo. Dokonca Jan Lazorík vo svojich etnografických zápiskoch píše o tom, že vlastne aj keď mali nejaké tie krpce a spali a mali ich pod hlavou, tak boli celé zamrznuté, mokré, ako chodili v tom blate. Takže bol to taký ťažký život. No a aby si ho trošičku uľahčili pred tým hmyzom a pred všetkým, tak mali napríklad také plátené košele a mali takú fintu, že ich napúšťali tukom a zároveň ich vyvárali aj takých rôznych bylinkách. A to ich teda chránilo proti rôznemu dotieravému hmyzu a parazitom. Veľmi neholdovali hygiene, takže veľmi im aj akože zahraničí nadávali, že špinavý Slovák, alebo no proste naozaj smrdeli, niekedy sa aj v tých rozhovoroch je, že 3 mesiace sa nekúpali. Lebo, nebolo kde, no. Áno. Nedalo sa.
a mali také dlhé plstené nohavice a tie používali teda aj v lete, aj v zime. V lete veľmi dobre chladili a naopak v zime hriali, ale mali ich teda celý čas na sebe. Mali aj takú plstenú veľkú halenu, no a tá bola teda naozaj dobrá na tom, že sa ňou aj prikryli a zároveň mali aj takú fintu, že si také ten rukav si zašili a potom následne si do neho dávali také svoje rôzne cennosti. No a čo je takéto najdôležitejšie, podľa čoho sa dal spoznať drotár, bolo, že na hlave mal veľký klobúk a niekde sa nazýval, že aj strechaň. A teda nemal len tú funkciu, že proti počasiu, že keď pršalo alebo bolo slnečno, ale dokonca si ním naberal aj vodu z potoka, keď sa chcel napiť. No ale spomínam to hlavne preto, že vlastne taktiež sa používal na rôzne magické praktiky. No a to ma zaujíma, že prezrad nám nejaké z tých praktík. Tak keď tento drotár išiel na vandrovku, tak už dopredu chceli vedieť, že či bude úspešná. Takže do tohto strechania, do toho klobúka dali mince a zatriasli, a teda ako kockami, a položili na stôl. A teraz akože veštili, že čo z toho, že čo to bude. Tak keď žiadna minca nebola otočená číslom nahor, tak to znamenalo úplnú katastrofu, že sa mu to tam nezarobí. Ani... Áno. A keď bola otočená jedna minca hore, tak akože to bolo, že trošičku. Dvoje už to bolo lepšie a troje, keď už boli, tak akože to bude veľmi dobrá vandrovka, ale zároveň to znamenalo, že si musí dávať veľký pozor. Aby ho neokradli. Alebo áno, tak. Že mu hrozí aj nebezpečenstvo, že akože áno, ale nech je akože v strehu. No a tento strechaň, tento klobúk, zároveň sa dávali aj magické bylinky. Takže vlastne tá jeho žena stále, alebo partnerka, alebo sestra, alebo niekto z rodiny, matka mohla. Partnerka asi vtedy veľmi nie. Takže napríklad jeho matka pozbierala tieto kvetinky a každá mala nejakú svoju magickú úlohu. Napríklad bol typ kvetu, ktorý sa používal na to, aby akože tí zákazníci sa okolo neho rojili. Potom sa používala aj materina duška. Tak tá sa používala na to, aby myslel na svoju mamu, aby sa vrátil domov. A teda ak mal tú manželku, aby ju nepodvádzal a myslel iba na tú svoju manželku a domov. Taktie sa používali aj zvončeky, teda na to, aby myslel na Boha, aby bol pokorný, aby sa vrátil. Takže malo to takú rôznu pestrosť, čo všetko to mohlo znamenať. No a potom finálne tak jeho manželka alebo matka ho odprevádzali na koniec chotára a vykročiť musel z domu pravou nohou, aby to bolo úspešné, a nesmel sa ani on, ani ten jeho pomocník Jarek otáčať. Nesmeli sa obracať, nesmeli ísť ani v piatok, lebo piatok ísť na vandrovku to prinášalo nešťastie. A vieme aj prečo ten piatok bol takýto? Možno, že to je koniec týždňa, nejako to vyslovene už nebolo vysvetlené, ale piatok sa to nezačínalo. No a okrem toho, teda išli rovno, nesmeli sa obzerať a ani keď niečo zabudli, tak sa nesmeli vracať. Jasné, proste ako boli nachystaní, už tak museli ísť. Prosím ťa, a oni aj dosiahli nejaké úspechy v tom zahraničí? Ty si spomínala Rusko alebo Spojené štáty, Argentínu? Áno. A to je vlastne také zaujímavé, že je to drotárstvo, takéto remeslo dvoch svetov, a bolo tak paralelne. Boli tí, ktorí boli potulní, vandrovní a mali ten ťažký život. No a boli tí, ktorí naozaj sa im podarilo v tom svete urobiť takú dieru do sveta. Oni mali aj taký pracovný nástroj šidlo, takže poviem, že možno tým šidlom sa im podarilo. A, no a dokonca boli majiteľmi obrovských tovární, 6 tovární, jedna najväčšia na svete, ktorú založili a vlastnili Slováci, tak tá bola v Rusku. Tam sa špecializovali napríklad na výrobky ako vtáčie klietky, veľmi zaujímavý predmet, je taký stojan na pohľadnice, dokonca hračky ako taký malý detský nábytok. Takže to je akože veľmi pekné a musel byť naozaj zručný tak toto vytvoriť. No a potom ďalšie veľké továrne boli aj v USA. No a okrem toho, okrem týchto tovární, tak
bolo cez 330 rôznych manufaktúr. A vlastne vďaka týmto továrňam a manufaktúram sa stalo to, že z toho ľudového zamestnania to prerástlo až do toho remesla. Kedy tí trenčiansky boli vyslovene organizovaní, boli to potom, oni už vlastne sa usadili, to bolo tak už v 19. storočí, kedy sa začal používať aj smaltovaný riad a plech. No a oni sa tam teda usadili, mali nejaké svoje základné pravidlá, na nich dozeral ten ich hlavný drotár, ktorý im hovoril, že už sa musia umývať. Takže dbal na tú ich hygienu. Dbal image. Na... Áno, áno, lebo keď veľmi smrdeli, tak nikto si ich nepúšťal do domu, oni sa aj sami hanbili, a ako rozprávajú vo svojich takých tých memoároch. No a taktiež teda dbal na to, aby neprepili tie peniaze, aby tie peniaze posielali domov. Takže aj tie obce, odkiaľ pochádzali, tak bolo cítiť, že odtiaľ drotári, lebo boli potom naozaj už v tom 20. storočí, 19. na konci boli krásne, vybudované a boli bohaté. Takže oni poctivo tým svojim manželkám posielali peniaze. A myslím, že síce mali taký 12-hodinový pracovný čas, ale čo bolo veľmi dôležité, že už neboli vystavení tomu celému počasiu, takže a mali pravidelnú stravu, čo sa nedá povedať o tých vandrovných. A pri tých vandrovných bola aj tá komplikácia, že oni nemohli chodiť, kde chceli, pretože tie jednotlivé lokality, tie svoje rajóny mali dedičné. A teda nemohli ísť, aj keď vedeli, že niekde je to úspešnejšie, ale nebola to ich lokalita, takže by sa s ním asi veľmi rýchlo tí ostatní drotári porátali, lebo konkurencia bola veľmi veľká. Čo všetko, prosím ťa, oni drôtovali? Oni nejak začínali s tým, že opravovali riad a takéto záležitosti však? Áno. Tak to začínalo v tom 18. storočí, že najprv opravovali hlinený riad, pretože vyšlo to lacnejšie ako kupovať nejaký nový. A preto vlastne na začiatku, aj keď vandrovali, tak mali iba takú koženú taštičku, v ktorej mali také základnú výbavu, čierny meký drôt, mali tam nejaké... nožničky, mali to spomínané. Šidlo. Šidlo, áno. No a takto chodili. Čo je veľmi zaujímavé a ľudia si to aj tak niečasto teda spájajú s tým, že vykonávali aj opravy na také bežné predmety, ako je napríklad denko, keď sa rozštiepilo, tak ho spojili takými sforkami, to sa nazýva haftovanie. A takéto opravy vieme vidieť aj na kolovrátku alebo naozaj na bežných predmetoch týmto sforkovaním. No a okrem toho hlineného riadu, ešte sa k nemu vrátim, oni ho vlastne nedrotovali len ten, ktorý bol puknutý, ale drotovali aj ho vlastne z nejakých praktických príčin. Aby sa predchádzalo asi rozbitie. Presne tak. Dokonca autorka výstavy Nomadi Európy mi prezradila, že vlastne ten drot veľmi dobre celé to teplo, ktoré tam je na tej mise, to rozvádza a tým pádom Jasne. Dochádzalo k tomu, aby to nepuklo. No a teda nech sa vrátim k otázke. Čo všetko vlastne oni opravovali? A teda potom neskôr v tom druhom období, čo bolo to 19. storočie, tak keď sa už začal používať smaltovaný riad a plech, tak už začali opravovať aj tento riad, ale ten sa používal tak, že vlastne nastrihávali ten plech a dokonca do toho používali nity. A to sa nazýva flekovanie. No a keďže už mali ten sortiment sa im rozšíril a potrebovali so sebou nosiť aj plech, aj tie drôty a aj toho náradia už mali viacej, tak používali krošňu, ktorá mohla mať aj 30-40 kg, keď bola akože plná a s týmto chodili po svete. No ale okrem toho, že vlastne už robili aj také tie misky, tak potom ten sortiment sa rozširoval od tých najstarších, čo boli pasce na myši, a na čom sa cvičili aj tí spomínaní pomocníci Džarkovia. Tak potom sa používali aj rôzne, potom rozširovali to na pasce na potkany, vyslovene už potom vymýšľali rôzne typy, aby si mohli zapýtať aj viacej peňazí, hoci aj tie predchádzajúce boli funkčné. Potom používali rôzne stojany na také tie veľké žehličky,
do ktorých sa dávali ešte tie uhlíky, čo boli horúce, na misky, rôzne vešiaky sa používali. No a potom postupne začali vyrábať aj, ako sme spomínali, tie držiaky na pohľadnice a potom aj plechové výrobky, napríklad lampáše, kovové kostry na pohrebné vence vyrábali. Čo je také zaujímavé, tak sa vrátime aj k tej našej výstave. Tak dokonca sú tam aj s kresťanskými symbolmi, ale máme aj také, ktoré sú slobodomurárske, keď za istý stupeň zasvetenia dosiahli. Takže vlastne aj takéto tam sú. Prosím ťa, a ako to je s týmto remeslom v súčasnosti? Prežíva to ešte? V podstate prežíva a čiastočne stále sa vyrábajú nejaké úžitkové predmety, ale hlavne už sú to aj také umelecké predmety. Povazské múzeum v Žiline je múzeum, ktoré je špecializované na toto drotárstvo. No a s nimi spolupracuje. Každý rok vyhlási nejakú tému a na základe tejto témy drotári tvoria. Takže môžu vyrábať, boli rôzne témy, napríklad rozprávková téma je veľmi krásna a na výstave predstavujeme aj takú ježibabu, etelku, ktorá má naozaj mnoho detailov a za každým, keď človek príde, aspoň ja si všimnem nový detail, alebo troch zhavranelých bratov, ktorý naozaj tam je vidieť ten prerod od toho havrana ešte v takom oblečení, akože chlapec, až po toho skutočného havrana. Jedna téma bolo akvárium, takže naozaj tam máme celé akvárium s rôznymi zvieratkami, napríklad máme tam chobotniaka alebo pažravého pelikána. A jedna téma boli taká tá príroda, takže na môj vkus možno až veľmi realisticky, je tam veľká čierna vdova, takže mne sa viac páčia tie včeličky alebo vtáčiky. Ďalšia téma bola architektúra, takže podľa chuti, keď tvoria, tak naozaj nejakej tej fantázii sa medze nekladú. Jedna téma bola aj asi športovci, lebo máme aj Sagana. Dokonca. Ty si teda načala tú tému výstavy Nomádi Európy. Prosím ťa, ako to máte celé nakoncipované? Máme to rozdelené do dvoch častí. A tá prvá časť je tá historická, kde si návštevníci môžu pozrieť spomínaný klobúk, strecháň, môžu si pozrieť vlastne tú koženú kapsu. A okrem tej koženej kapsy mali vlastne taký remeň, na ktoré si tie svoje výrobky vešali. A potom sú tam vlastne, sme to doplnili aj o zbierky Východoslovenského múzea, čo sú zamerané na tú Spišskú oblasť. Potom najprv teda to ten počiatok, to užitkové, tie užitkové predmety, ktoré, ako som spomínala, haftovali, teda spájali s tými sforkami, až po to, keď vyrábali napríklad v Amerike tieto kostry na pohrebné vence. No a potom je tu druhá časť a tá druhá časť sa venuje už týmto umelcom. Prezentujeme 37 umelcov so svojimi dielami. Niektorí to majú ako hobby popri zamestnaní, ale vzhľadom na tú kvalitu a vyspelosť diela, tak ich budem nazývať umelcami. Jasné, ty si mi aj spomínala, že je vlastne drotárstvo pod UNESCO začlenené. Áno. Ako je to možné dosiahnuť? Ty si niečo vravela o živej tradícii, že sa to musí udržiavať? Áno, v roku 2019 bolo drotárstvo začlenené alebo zapísané do reprezentatívneho zoznamu UNESCO. No a na to je dôležité to, že vlastne áno, to drotárstvo je to, čo sme dali svetu, čím sme prispeli kultúre. Aj bolo to niečo jedinečné, čo sme naozaj rozšírili s tým, že vlastne keď čerpali, tak čerpali aj z takých tých tradičných vyšiviek. Takže naozaj to bolo také incitné umenie. Ale takou druhou podmienkou je, že musí byť živé. To znamená, že stále sa musí praktizovať a to je veľmi dôležité, aby ho niekto robil. Jasné, aby proste pretrvalo a pretrvávalo aj ďalej, aby sa mohlo odovzdávať. Prosím ťa, prečo sa Východoslovenské múzeum rozhodlo pre takúto výstavu? Takáto naša spolupráca s Povazským múzeum, taká intenzívnejšia, už trvala dlhšie, pretože my máme výstavu Remeslo má modré dno, ktorá sa venuje modrotlači. Bolo krásne, bol som. Ďakujem veľmi pekne. Teší ma, že to má dobré ohlasy a že to tak sa šíri do povedomia, že čo je modrotlač a ako to vlastne sa tvorilo.
No a táto výstava išla k ním do Sobašného paláca v Biči. No a takouto kultúrnou výmenou oni nám zase priniesli svoje kultúrne nehmotné dedičstvo UNESCO, a teda to je to drotárstvo. Takže na základe takejto spolupráce. Prosím ťa, dokedy je možné ísť a navštíviť túto výstavu a vidieť tieto skvosty? Výstava bude trvať do 4. júna a návštevníci môžu prísť teda nielen na samotnú výstavu, ale aj na mnoho sprievodných podujatí. Napríklad na Noc v múzeí 13. maja chystáme rôzne prekvapenia v tejto výstave. Prosím ťa, pripravujete niečo, ak môžeš teda prezradiť v rámci remesiel a tradícií nejakú ďalšiu výstavu? Sú nejaké vízie? Určite sú. Mňa osobne lákajú momentálne kraslice a týmto sa začínam čím ďalej tým viac zaoberať. Takže rada by som to buď orientovala týmto smerom, ale aj máme mnoho ďalších zbierok, ako sú maľby na skle, ktoré si návštevníci môžu pozrieť v stálej expozícii národopisu. Takže napríklad tam sú vystavené. Ľudka, ja ti ďakujem naozaj veľmi pekne, že si prišla, prijala moje pozvanie, že si nám predstavila nomádov Európy a želám ti ešte veľa tvorivých síl. Nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Vážim Rado si to. Rado sa stalo. Milí diváci, a vy neváhajte, príďte do Východoslovenského múzea, buď na túto výstavu, alebo na ktorúkoľvek inú. Majte sa krásne, dovidenia.